povedz mi, kde bol tento dotyčný, keď Eržu zmordovali. Výpoveď očitého svedka. Tak čo? Jak to bylo? Pozri. Vyšetrovanie nikam neposunulo. Od Eržiny vraždy je všechno vzhúru nohama. Kto vie, koľko nevinných ľudí si takto poslali na šibenicu? Pre detektíva Martona. Vieš, kto je vrah? Podozrievam všetkých. Aj mňa? Je hlavným podozrivým... Myslíš si, že ma zastavíš? Grof. Ak Grof vraždil, dostanem ho ako každého vraha doteraz. Ale svoje tajomstvá... Potrebujem to schovať. To sú od neho? ...ukrýva na betliari takmer každý. Sú k tomu aj náušnice. Dnes ráno ich mala slečna Julia na sebe. 1890. V piatok o 20.35 na Pluske.